chýbanie. Však prišlo chýbanie. Čo sa stalo? Čo je? Prečo sme nemohli? Však prišlo chýbanie. Chýbanie? Si to pozrite. Fakt, chýbanie. Zase nám prišlo chýbanie. Aj vám prišlo? Hej, musíme ísť zase do školy. Myslíte, že treba? Hej, poďme, sadajte do auta, ideme. Sadajte do auta, ideme. Čau. Ahoj. Kde je Lenka? Zase. Nemyslím. This rap shit is mine, motherfuckers. A fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out from stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I'll break who you sending me. Rozcvička čo? What your life saved, bitch, and that's on a life day. I'm getting down, like a nigga said freeze. But won't be the one ending up on his knees, bitch, please. If the only thing you can't steal was came out to play, stay out my way, motherfucker. We gonna rock, then we gonna roll, then we let it pop, don't let it go. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. First we gonna rock, then we gonna roll. Ta čo, ideme už aj cvičiť? Však akože môžeme, nie? Ta čo? Prišlo nám chýbanie. Čo? Odpoď, áno. Už Šimon. Máme chýbanie. Heď tam. Vlastne tankujem. Takže kde Ninka? No do Košíc, do parku. Kde inde? Ideš si tam kúpiť ten sveter? Hej, z Beršky, ten pekný No, čierny. a ja sa chcem pozrieť, čo tam budú mať. Dobre, nastavila som im to. Kde sú babi? No neviem, oni išli na benzínku. Si ich tam nevidela? Nie, asi do Vecko išli. No, môže byť, tak ich môžeme počkať. Dobre, to ja to preparkujem. Super káva. Tak pre vodičku mám ristretko Ďakujem za ristretko. a pre Sáru mám Irish cream. Super, ďakujem. Rýchlo poďme už sadať, lebo strašne zima. Dobre. Ale dozadu. Čo? Dozadu. Akože ja mám ísť dozadu?
Veď doteraz si bola vpredu. No veď ja stále sedím vpredu, lebo najlepšie navigujem. Ja najlepšie navigujem. Minule sme boli v centre mesta pol hodinu, lebo si nás tam To je držala. totálne jedno, kto sedí vpredu a kto vzadu. Tam mi ty to nerie, že si to s ňou musím vyriešiť sama. Ja si za tým miestom stojím. Ja si za tým miestom sedím. Môžeš sedieť aj vzadu. Ja nebudem sedieť vzadu. Pozrite sa, čo prišlo. Neospravedlnená hodina? Čo? Veď to už je moja 50. Sára, však je len september. Dievčatá, pozrite, čo Dalibor píše do skupiny. Ukáž? Aha. Do keľu. Tak Sári, ja chcem mi to poď dať na školu, tú navigačku. Tak si dobrú kávu si sebe kúpela. Inak ten fight Peti s Katkou je dnes? Čo si myslíte, kto vyhrá? Katka. Ja myslím, že Peťa. Za mňa Peťa. Stavíš sa? Chýbanie mi prišlo. Čo? Táto čo? Musím ísť tam asi. Musím riešiť, nie? Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy. Jasné, veľmi pekné. Také si ešte asi nemala. Super. No čo, práca? Vieš, to je také niečo, necháš na mužoch. Slečna, prišla vám správa. Niečo podstatné? Á, viete čo, dajte to sem, ja sa pozriem sama. Chýbanie? Čo to bude dnes? Reprezentácia? Zdravotná? Rodinné problémy? Ja sa môžem na to vysrať. Počúvajte, ukradneme triednu knihu a budeme mať pokoj. Každý vie, čo má robiť. Ideme! Ty máš čierne? Áno, tak áno. O, Barborka, pozri, mám kiny študenti. Iditeľka! Kde vy tak utekáte? Musíme fakt ísť my ako ale musíme naozaj ísť. Čaute, pani šéfka, čaute. No čo oni zas vyvádzajú? Hello, hello. No
chceme ísť. Áno. Môžeme? Pod podmienkou, že mi zodpoviete nejakú filozofickú otázku. Aha. Sem s tým. Dobre, tak moja otázka znie, aký je zmysel života študenta GK2? A môžem si to aj vygoogliť? Jasne. No tak... Poučiť lekcie. Naberať nejaké nové skúsenosti do života. Poznať láske, ktorí sú neláskaví. No ja si myslím, že káva môže byť palivo pre žiaka, cieľ je maturita, máme nejaký boss fight teda. No ukáž, pozriem sa na ten zdroj, ktorý to tu máš. Nemusíte sa pozerať na zdroj. Ale tak ja si myslím, že závisí sa, ako z takého uhla sa na to pozrieme, pretože hlavný cieľ je odmaturovať, ale ja si myslím, že zároveň aj mať dobré vzťahy. Škola nie je len o tom sa učiť, ale taktiež musíme vychádzať ako komunita. Žiaci sa tam učia aj ako vychádzať ako tím, spolupracovať, vážiť si teda starších tých učiteľov, takže tam je veľa uhlov. Wow, takú odpoveď som nečakal. Na tvoje očakávanie. Tu je stade, nie z mobilu. No. A prešli sme, že? Majte sa! Hej, stop. A vy kde v tých bagážiach? Ja tých kultúrov nasadenie a žilina? A vy čo, pán učiteľ? Dobre, bežte. Čo je, mladinci? Pán učiteľ by sa nás nepustili, prosím. Jedine, keď ma porazíte. Kto dá posledný, vyhráva. No, za tých 5 rokov som vás za čo naučil, nie? Muy bien, profesora, muy bien. ¿Y a dónde vais? ¿A dónde vais? Que tenemos clase. No, tenemos clase, chicas. Solamente necesitamos hacer algo. Sí. Sí. Hasta luego.
Che cazzo è qua? Don Angelo, prepáčte, sme si vás nevšimli. Going for the cappuccino, please. Oh, yeah. Oh. I'll go for it. I already had it. What are they doing now? These kids are crazy. Strácame čas. Poďme hore. Počkaj, pozor, hore je kráľovná. Plán je jasný, ideme na to. To vám trvalo. Čaká vás však ešte posledný ťah. Kto je autorom myšlienky? Záujem núti ľudí robiť výnimočné veci. Vy, Sobková. Nesprávne. Dávam vám ešte jednu šancu. Kto si trúfa? Katka, ty! Mám vás. Skláňam sa. Papier do ramena. Môžete ísť. Milá pani učiteľka, týmto by som vás chcela pozvať v mene celej 5. BB triedy na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 14. novembra o 18. v PK Čierny Orol Prešov. Veľmi pekne vám ďakujem za pozvanie, milé moje sedmokrásky a milí tulipáni, tak verím, že sa stretneme a toho 14. novembra roztočíme. Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusí
Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo. Ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to hovorí, čím ťažšie to v nás prebolí. Čas dá